Mestská časť Bratislava Staré mesto plánuje vyrúbať v prezidentskej záhrade až 46 stromov. Ľudia sa právom pýtajú prečo. Starosta mestskej časti Matej Vagač informoval, že v tomto prípade ide o proces v rámci revitalizácie Grasalkovičovej záhrady. Tá je koncepčne založená s presne daným počtom stromov aj druhovou skladbou, preto budú s istotou adekvátne nahradené. Zároveň sú od 13. marca naplánované zdravotné orezy suchých a nalomených konárov viacerých stromov a vyvetvovanie po kmeni líb, aby sa zdvihla pochôdzna výška stromov. V záhrade v rámci revitalizácie vysadia 84 nových stromov. V súvislosti s výstavbou električkovej trate na Kutlíkovej ulici vznikne nové štvorprúdové cestné premostenie chorvátskeho ramena. Práve v týchto dňoch veľké vrtáky za Technopolom pripravujú vrty na uloženie betonárskej výstuže. Následne sa budú betónovať pilóty na vybudovanie základov nového mosta. Stavba električkovej trate pokračuje súbežne na viacerých úsekoch. Na Jungmanovej, na Rusovskej ceste aj na Pápežskej lúke. Začnú sa aj práce na stavebnej časti meniarní, ktoré budú slúžiť na napájanie trolejových vedení elektrickým prúdom. Mestské lesy v Bratislave osadili na peknej ceste digitálnu informačnú tabuľu, ktorá zobrazuje počet voľných parkovacích miest na parkoviskách, pri muničných skladoch a pri horárni Krasňany. Kamery snímajú počet aut pri vjazde a výjazde a tak na tabuli v reálnom čase zobrazujú, koľko z približne 70 parkovacích miest je ešte voľných. To, že je parkovisko plné, tak zistíte bez toho, aby ste museli zbytočne merať cestu autom až k horárni. Hlavné mesto vyhlasuje výberové konanie na miesto riaditeľa Bratislavskej zoologickej záhrady. K personálnej zmene v príspevkovej organizácii ZOO dochádza na základe rozhodnutia doterajšej riaditeľky Julie Hanuliakovej. Tá sa rozhodla vzdať funkcie k 30. aprílu 2023. Dôvodom majú byť najmä pretrvávajúce útoky, ktoré jej údajne komplikovali prácu v prospech ZOO a mesta. Pani Hanuliaková ako architektka, špecialistka pre zoologické organizácie so skúsenosťami zo zahraničia v roku 2020 najviac presvedčila odbornú porotu a uspela vo výberovom konaní. Víťaz transparentného výberového konania by mal na pozíciu nastúpiť od začiatku mája 2023. 6. marcový deň sme si na Slovensku poprvý raz pripomenuli Deň obetí pandémie COVID-19. Ide o jeden z dvoch nových pamätných dní, ktoré priniesla vlaňajšia novela zákona o štátnych sviatkoch, dňoch pracovného pokoja a pamätných dňoch. Okrem Dňa obetí pandémie COVID-19 sa 22. september stal dňom boja proti nenávistným prejavom na deťoch. Dátum 6. marec bol zvolený preto, lebo práve 6. marca 2020 sa na Slovensku potvrdil prvý prípad nákazy koronavírusom SARS-CoV-2, ktorý spôsobuje ochorenie COVID-19. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie si na celom svete vyžiadal už takmer 7 miliónov obetí. Matúško je ročný chlapček, ktorý sa narodil so zriedkavým ochorením s názvom metachromatická leukodystrofia. Tomuto ochoreniu už pred 10 rokmi podľahla jeho 8-ročná sestra. Liečba génovými terapiami je inovatívna a revolučná, pretože pomáha tam, kde doteraz nič iné nezabralo. Od toho sa odvíja aj jej cena. Tá sa pohybuje v miliónoch eur, je však doživotná a pre každého pacienta sa liek vyrába na mieru. Vďaka týmu lekárov Národného ústavu detských chorôb v Bratislave a zahraničným špecialistom sa Matúško stal prvým Slovákom, ktorý absolvoval prelomovú liečbu v Miláne a práve tá mu zachránila život. Prestížny kulinársky web, ktorý sa venuje jedlám a gastronómii, zostavil zoznam najobľúbenejších pečív či koláčov na svete. Ak by ste hádali, že na prvom mieste rebríčka je francúzsky croissant, ktorý poznajú na mnohých miestach planéty, nemýlite sa. Vysoko sa umiestnilo obľúbené jedlo našich českých susedov. Moravské koláče skončili na 34. mieste, skalický trdelník bol 136. Odborníci z kulinárskeho webu uznali, že aj obľúbená pochuťka z nášho hlavného mesta má niečo do seba. Bratislavské rožky zaradili na 172. miesto exkluzívneho zoznamu pochúťok.